drahý Ježišu. Môj drahý Ježišu. Vítam ťa v mojom srdci. Vítam ťa v mojom srdci. Teraz, keď som prijal teba, získal som najvernejšieho priateľa. Získal som najvernejšieho priateľa. Buď stále mojim najvernejším hosťom. Prosím ťa, pomáhaj mi v práci, buď so mnou pri hre i učení. Nech všetko konám s láskou, na Tvoju oslavu, radosťou rodičov a moje posvetenie. Modlíme sa. Dobre utivý oče, ty štedre dáva svoje cirkvi nebeské, daj, ochraňuj v nás svoju milosť, aby dar Ducha Svätého ustavične pôsobil v našich srdciach a sviatostný pokrm zveľaďoval v nás dielo večnej spásy, skrze Krista nášho Pána. Ďakujem ti, Otec náš nebeský, za to, že sme dnes tvojho syna vo sviatosti mohli do srdca prijať a tak mu svoj život darovať. Vďaka, Ocko, vďaka, Mamka, za výchovu Bohu, vedie už 9 rokov tomu, čo ste nám do srdca zasiahli len zlato, nech Božia dobrota odmení vás za to. Dali ste nám príklad viery, nádeje a lásky, neraz ste pridali aj bosk na lásky. Dnes tu pri oltári modlíme sa tiško, nech vás vždy chráni najmilší Ježiš. Duchovní otcovia, pánovi a vlaku, ďakujeme, tu si Ježišom, v srdci stále môžeme. Vy ste nás prvýkrát vyspovedali, vy ste nám Eucharistiu prvýkrát podali. Svoju vďaku vám tým vyjadriť chceme, že často ku sviatostiam pristupovať ľudia. Mnohí nám doteraz pomáhali, aj im patrí úprimne ďakujem v tejto chvíli. Nech láska nášho Pána Ježiša je vaša radosť a odmena najväčšia. Drahý náš kapálny Jozef a diakon Michal, nadišla chvíľa ďakovať a je za čo. V prvom rade Pánu Bohu, lebo On je cesta, ktorá vedie do neba. Keď sme pred 9-10 rokmi kráčali do kostola a v náruči niesli dieťa, vtedy sme si rodičia spolu s krstnými rodičmi skladali krstné sľuby a sľúbili, že ich budeme viesť Božou cestou. A hľa, sú tu. Vtedy boli zabalení v bielej perinke a teraz sú oblečení v bielých šatách a košielkach. A sami kráčajú k oltáru a túžia prijať Ježiška do svojho srdiečka. V jednej piesni sa spieva: Chrán si svoje malé stádo, ktoré počúva ťa rado, nech ho nespáli zima a mráz, veď ty si jeho priateľ kňaz. Vy, pán kaplán a pán diakon, ste mali to malé stádo celý rok pripravovať na druhú etapu životom, prvé sväté prijímanie. Iba vy viete, koľko námahy to dalo postarať sa o 34 rozjajných detičiek, ktoré niekedy zaujímalo všetko možné. Koľko hodín náboženstva v škole a v komunitnom centre ste strávili vykladaním Ježišovho učenia a jeho lásky a dobroty. Každú stredu ste našim deťom, ale aj nám, rodičom, otvorili srdcia k Bohu. No oplatilo sa tú dlhú cestu dokončiť. Víťaza v cieli čaká medaila, no vás tu čaká o mnoho viac. 34 rozžiarených očí, otvorených srdc, prijať každý deň Ježiša v podobe hostí. Môže byť niečo krajšie pre pastiera, keď do ohrady privedie všetky ovečky a ani jednu nestratí?
Cesta nie je vždy rovná a posiata kvetmi. Práve naopak. Veľakrát je posiata tvrdním, pristihne nás búrka, strach, nebezpečenstvo, no ak veríme Pánu Bohu, On nás nej privedie na cestu lásky, dobroty. A to ste vy našim deťom vysvetľovali počas celého roka. Chcem sa poďakovať aj našim pánom učiteľkom a učiteľkám. Oni ako prví, keď mali detičky 7 rokov, prišli do školy, boli také aj nezbedné, aj také bojazlivé. Veľakrát ste vy boli tie naše druhé ich mami, ktoré ich poučali trpezlivosti, empatii, aj takej zodpovednosti k učeniu. Veľakrát prišli zo školy a práve vás spomínali. Takže naozaj ďakujeme vám z celého srdca. Pán kaplán a pán diakon, pani učiteľky, úprimne vám ďakujeme za vašu obetavú službu, za povzbudenia, pomoc, usmernenia a všetok čas, ktorý ste týmto deťom venovali. Zahadneme vás do svojich modlitieb a vyprosujeme vám u Pána Boha daj Ducha Svätého. Prijmite tieto kvety na znak našej vďaky. Ja sa chcem osobne poďakovať Pánu Bohu, že nám toto umožnil. A možno by som trošku ešte tak poopravil ten príhovor rodičov, že my s pánom diakonom a celým tým tímom ľudí, ktorí bol okolo nás, my sme ich nedoviedli do cieľa. My sme ich doviedli iba na štart. Teraz iba vyštartovali. Ten život sviatosný s Pánom Ježišom. Cieľ je nebo. Tam všetci smerujeme. A tam by sme sa všetci veľmi radi aj stretli. Chcem poďakovať pánu diakonovi spolu aj s manželkou, aj s celým tímom. Celým tímom, lebo v tom komunitnom centre nepracoval pán diakon sám, má okolo seba viacero ľudí, ktorí mu pomáhajú, ktorí spolupracujú aj teraz v podstate pri tej ďalšej etape, keď sa snažíme zorganizovať, vybudovať to nové komunitné centrum, aby už bolo také stále. Takže pán Boh zaplať za túto službu, za tú ochotu, že nie len v škole. Rovnako chcem poďakovať aj členom učiteľského zboru a všetkým ostatným na oboch školách. Lebo vždy, keď sa niečo podarí, keď sa niečo udeje, je to výsledkom spoločnej práce. My sme sa stretávali nielen, keď sme sa míňali na chodbách, ale aj pri rozličných podujatiach, ktoré boli hlavne na tej školskej pôde, alebo keď sme si vymieniali nejaké tie poznatky, informácie ohľadom detí. A som presvedčený, že vždy to bolo s tým najlepším úmyslom. Aby sme pomohli deťom. Aby sme im nejako poslúžili a dali to, čo je v našich možnostiach. Takže vďaka patrí aj vám, ako to už rodičia spomenuli. Mladým, ktorí ochotne pripravovali ministrantom, zakresty, všetkým rodičom, ktorí sa podieľali na celej tejto slávnosti, od výzdoby, od organizácie celého toho slávenia. Veď vy najlepšie viete, kto ako, nakoľko sa zapojil, kto nakoľko sa obetoval. No Pán Boh vám to všetko určite stonásobne odmení, tiež pani kantorke. A každému, kto sa modlil za tieto deti. A ešte jedno také moje želanie, aby to, čo som spomínal aj v príhovore,
aby sa stalo skutočnosťou. Aby to bol štát, to keď tu vidíme toľko detí. Aby to bolo pravidlom, nie výnimkou. A aby vždy prichádzali v sprievode rodičov. Lebo ja osobne som sa najviac tešil, keď som videl, že na tie detské sväté omše alebo v nedeľu, keď som videl, že prichádza dieťa a za obe ruky ho držia rodičia. Viem, že vždy sa to nedá, že sú pracovné povinnosti, že sú ľudia odcestovali. Ale toto je najkrajšia vizitka toho, že rodičia pochopili, čo Pán Boh od nich chce. Že svoje dieťa nie len na krst priviedli k Bohu, ale že ho privázajú každý jeden deň. A toto je môjim takým osobným želaním, aby pokračovalo ďalej. Takže ešte raz Pán Boh zaplať. Ja sa pripájam k slovám, ktoré hovoril pán kaplan a videl som, že tie slova vychádzali zo srdca. Ale čo chcem vám povedať ja? Že my sme všetci dostali poďakovanie, tak ako hovoril pán kaplan, že to je náš štart. Ale vám rodičom, ako konkrétne, treba viac sa poďakovať. Prečo? Vám poviem prečo. Že vy ste ich prijali, tie deti sú tu. Ak by rodičia neboli prijali vás, tak nie ste tu. Viete, koľko detí by tu malo byť? Možno viacej, ale nie sú tu, pretože nežijú. A čo ďalej vám chcem povedať? Ja nepozerám na telku, na farmu, ale minulý týždeň som tak troška zazrel a tam jeden mladý muž povedal toto. Takú zaujímavú vec. A dobrú vec povedal. Čúvajte, deti. Aj vy, rodičia. Že on sa hľadal, stále sa hľadal a nemohol sa nájsť. A keď raz išiel do nejakej záhrady, tam si sadol na lavičku a vtedy mu čuklo, čo si sa v ňom zlomilo a si povedal tak, ja mám doma poklad. A tie poklady to sú deti, lebo prišli k nemu na návštevu deti. Aj manželka. On si vtedy uvedomil, že má deti, že má poklad. A vy ste tie poklady. Videli ste tú rozpravočku Snehurienka? Videli ste, nie? A tá kráľovna čo robila? Každý deň išla k zrkadlu a sa pýtala, že kto je najkrajší. Ona chcela vždy počuť, že ona. Bola zlá. Bola zlá, lebo ona Snehurku neakceptovala. A teraz pozrite sa, čo vám chcem povedať. Vy teraz, keď ste prijali Ježiša, vy ste tí najkrajší. A všetci tí, ktorí ste prijali Ježiša, ste najkrajší. Zapamätajte si, nikdy nezabudnite často prijímať Ježiša, aby ste boli najkrajší. Aby ste toho Ježiša nosili všade, či na ihrisko, či keď sa budete na ulici hrať, pôjdete do školy, do triedy, aby bolo na vás vidieť, že vy ste Božie deti, že ste najkrajší, ale nie najkrajší len telesne, ale aj duševne. Tak vy, rodičia, chránte si poklady, lebo máte poklad. Nie potom pozdejšie vám príde ťukne do hlavy, že juj, to ja mám deti. A ten pán na farme ešte povedal, my sme len zhaňali peniaze. Peniaze a peniaze a peniaze. Až teraz som na to prišiel, že chcem skončiť, idem domov, lebo ja mám doma poklad. Takže všetci sme poklady. Tí, ktorí veríme v Krista, ktorí žijeme podľa Krista. Nie len hovoriť, že ja verím, tak ako Svätý Otec povedal v Janove, že si ďaleko od kresťana, ak iba len hovoríš, že si kresťan. Žiť ako kresťan. Vy ste dnes najkrajší a vy ste tie poklady. A ďakujem vám. Prijmite požehnanie. Pán s vami. Na príhovor Panny Márie, nevesti Ducha Svätého, nech vás žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.